Povieš na 11, áno. Tak keď si to tak neučil, tak... Neučil. Ale veľmi jednoduché. Prísť na to je ťažké, ale toto je to úplne už potom ľahké. Tak tam hlavne nervíte to mokré drevo a dajte tomu kyslík. Počkaj. Nie, Majo. A čo by nie? Nie. Čo by nie? Vodu zadušené. Nie. Čo by nie? Vy ste mi zobrali veci odtiaľ? Že existuje to aj tak, Nie. môžeš to dať. Vieš? A to sa naobedujeme, ešte pôjdeme. Vedie ešte často. To si dá opekané. Nie je to nejaká čínska hračka alebo čo? Bolo to pred 15 rokmi, môj brácha to kúpil. Takže na Google to nenájdeš. No keď prídem na to, tak si to môžem vyrobiť. Jo. No, nemusíš ani na to prísť, aby si to mohol vyrobiť. No vieš, vyrobím si to, ale nebudem vedieť to obsluhovať. Niečo také ako kúpim si počítač, ale vôbec neviem nič na ňom urobiť. Však kedysi sa počítače robili tak, že proste keď si chcel tam nahrať nejaký program, tak si ho musel vypnúť, vložiť kazetu a zapnúť.